Jánku, sme doma. Čo? Oco, to sme my. To... Nevieš zapamätať normálne heslo? Ja? A nač to vlečete z auta? Vy to mohli zobrať z kufra. To je fakt. Poďme nazad. Nechajte to tu. Nenechám vás behať po lese s pašovanými cigaretami. Však im môžeme zavolať, nie? Len v najnutnejšom prípade. Opa! Sa môžem na to vykašľať, tento debilný ukrajinský les. To vnieslo túto debilnú akciu. Nehovor, nehovor, ja viem. Zorka, moja milovaná svokra, Zorka. Dobre vieš, že tady to je to najbezpečnejšie. Počkaj, čo mi ty vyprávaš? Ty zmeníš názor, keď ti deviak vyhryzne lítko. V 92. Ježiš, vieš čo, radšej deviak ako pohraničiari. No. Čo ty vieš o živote, prosím ťa. Počkaj, však na západe, tam sa pašuje oveľa, oveľa vymakanejšie. Ináč, rozumieš, tam sú dróny, tam je technika. Tak si mladý, vymyslí niečo. A na čo? Veď nás ešte nechytili. Zorka to vymyslí vždy veľmi dobre. Aj Zorka, Zorka. Sa znaje, nepo toto. Čš. Heslo! Oco, to sme my! No poďte! Kto vymyslel takéto blbé heslo? Hej, Zorka, nikto vás nesledoval? Žiadny strach. Práve teraz sa na hranici menia služby, takže v lese nikto nie je. To koľko toho je? To čo sme konia, aby sme toto všetko podnášali? A neboj sa, Emil. Cigarety sú ľahké ako pierko. Cena. Toľko? Však to už sa neoplatí ani pašovať, keď je to také drahé. Ja ceny neurčujem. Kedy máme Schengen, tak ide všetko od 30 k 5. No vlastne naopak. Dáme. Tak, Emil, pomôžeme ti to naložiť? Čo som, decko? No pomôž. Poď. Tak. Počkajte. Ešte toto. Čo je to? Drobnosť od našej mami pre Zorku. Pomaly, však tam torta je. Počkajte. Vysielačka. Opatrno, opatrno. Dobre. No, poďme. Tak, pomaly. Môžeme ísť? Áno, majte sa.